Prípad okradnutej a zbitej študentky Hedvigi Malinovej vzbudil pozornosť nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Od začiatku bol totiž riadne spolitizovaný. Podľa záverov vyšetrovateľa a prokurátora sa skutok nestal. Pri skúmaní celého prípadu sme však narazili aj na viaceré nezrovnalosti, zavádzanie či dokonca porušenie zákona zo strany štátnych orgánov. Na závere vyšetrovania to síce nič nemení, poukazuje to však na evidentnú snahu polície aj ministra vnútra postaviť verejnú mienku proti študentke a vytvoriť oblak dôvery voči štátnym orgánom. Zostáva len dúfať, že raz tento prípad bude riadne vysvetlený a neskončí tak ako mnoho iných, upadnutím do zabudnutia. Chcem oznámiť, že včera vyšetrovateľ zastavil trestné stíhanie v tomto prípade, lebo je nepochybné, že sa skutok nestal. Jedným z rozhodujúcich okamihov tohoto príbehu bolo, keď minister vnútra Robert Kaliňák vyhlásil. Existuje dôkaz, že Hedviga Malinová krátko pred útokom netelefonovala. Bolo potvrdené aj zo strany mobilného operátora, že v ten deň nebol ani na tento telefón, ani z tohto telefónu urobený a uskutočený žiadny hovor. To znamená, je nepochybné, že poškodená Hedviga M nemohla v tomto prípade telefonovať. Nikdy som netvrdila, že som telefonovala. Ja som povedala, že hovorila som po maďarsky, lebo na to som si pamätala, že povedali mi tí chalani, že na Slovensku po slovensky. Takže určite som s niekým hovorila po maďarsky. Ja som im povedala, že buď telefonicky, alebo osobne, ale ja som si na to nepamätala, že ako to bolo vlastne. Slová Hedvigi Malinovej potvrdzuje aj zápis vyšetrovacieho spisu, ktorý sa nám podarilo získať a v ktorom uviedla. Niekomu som odpovedala v maďarskom jazyku, ale či to bolo do telefónu alebo tomu, kto išiel okolo, neviem presne. Oficiálny záznam z vyšetrovacieho spisu tak usvedčuje ministra vnútra, že jeho tvrdenie pred médiami nebolo vôbec férové. Potom, čo je bolo oznámené, že vlastne mobilný telefón nebol použitý, poškodená oznámila, že teda pravdepodobne netelefonovala, ale s niekým sa stretla a s ním hovorila po maďarsky. Ďalším dôkazom, ktorý mal na verejnosti navodiť pocit, že Hedviga je obyčajná klamárka, mala byť jej banková karta. Vypovedala, že si ju dala zablokovať, pretože jej ju útočníci spolu s peňaženkou ukradli. Podľa policajných zistení však karta zablokovaná nebola. Na výsluchu mi kládli také otázky, že jednoducho mala som pocit, že mi neveria. Táto informácia bola nepravdivá, k tomu existujú listinné dôkazy. To je z nášho pohľadu veľmi závažná vec, ktorú sme zistili. A domnievame sa, že v súvislosti s informáciou, že Hedviga Malinová povedala, že komunikovala cez telefón v maďarskom jazyku, bola spúšťacím mechanizmom na to, aby sa prezentovala práve a alternatíva, že ona si to všetko vymyslela. Kto zablokoval kartu? Mama. Mama. Tento dôkaz prospech tvrdenia Malinovej však vo vyšetrovacom spise chýba. Slovenská sporiteľňa akciová spoločnosť filiálka Trhová Hradská vám potvrdzuje, že dňa 25.8.2006 o 9.01 bol zadaný zákaz na PK číslo a tak ďalej a študentský klub dňa 31.8. Toto potvrdenie sa vydáva na žiadosť menovanej. Ani v jednom z týchto prípadov teda neklamala Hedviga Malinová, ale ktosi iný. Jej nedôveryhodnosť malo podporiť aj tvrdenie ministra vnútra, že najprv nahlásila krádež hodiniek a potom v nich prišla na výsluch. Prečo napríklad v úvodnej správe je, že ukradli hodinky, ktoré na jeden z výsluchov priniesla menovaná na ruke? Na otázku, že nie sú to tie náhodou, ktoré vám boli ukradnuté? Už nevedela odpovedať. Podľa úradného záznamu z výsluchu sa jej však nikto na hodinky nepýtal. Hedviga Malinová sama od seba uviedla. Čo sa týka vecí, ktoré mi boli odsudzené, tak k tomu som sa vyjadrila v mojom predchádzajúcom výsluchu dňa 25.8.2006. K čomu chcem len dodať, že tam som uviedla vo výsluchu, že mi boli odsudzené aj strieborné hodinky. Tieto však odsudzené neboli a preto ich chcem vylúčiť zo zoznamu odsudzených vecí. Podľa lekárskych správ uložených v spise pri útoku Hedviga utrpela rôzne poranenia. Pohmoždenie brušnej steny, tváre, oboch stehien. Mala opuchnutý nos, dolnú peru a na ušiach zasnutú krv z otvoru po náušniciach a ľahký otras mozgu. Kázali mi, aby som vyzlečila pančuchy, sako a náušnice. Čo si žena v takej chvíli pomyslí?
Že chcú ma znásilniť. Súdny znalec konštatuje, že pri takýchto úrazoch si postihnutý nepamätá okolnosti úrazu, ani to, čo nasledovalo, a niekedy sa nepamätá ani na to, čo úrazu bezprostredne predchádzalo. Tento posudok teda môže vysvetľovať, prečo sa Hedvigine tvrdenia mohli zdať na prvý pohľad zmetené. Ja som nechcela ísť do nemocnice, ja som povedala, že chcem ísť na skúšku. To som viackrát opakovala. Bola som strašne hysterická, ja si myslím, že hysterická som bola. Som im silou mocou chceli ma naložiť do tej sanitky. Ja som povedala, že nikam nepojdem s cudzými ľuďmi, určite nie, nie, nie. A že chcem ísť na skúšku, lebo chcem, učila som sa na to. Povedala, že nemôžem. A povedala, že nie, tak nikam nejdem, keď nemôžem ísť na skúšku. A potom mi jedna profesorka z komisie slúbila, že keď pôjdem do nemocnice a budem všetko v pohode, akože, môžem sa vrátiť a môžem ísť na skúšku. No a vtedy som išla do nemocnice. Kľúčovým dôkazom o tom, že Hedviga klame, je prítomnosť jej DNA pod poštovou známkou a na lepiacej časti obálky, v ktorej boli poslané ukradnuté doklady. Z čoho polícia vyvodila záver, že s obálkou musela manipulovať ešte pred jej odoslaním a doklady jej preto nik neukradol. Boli zachytené profily DNA na tejto obálke z lepiacej časti a z obálky, ktoré mali pôvod v slinách, to znamená v klasickom lepení obálky. A záver profilu DNA hovorí, že pod známkou a v lepiacej časti spomínanej obálky je profil zhodný z DNA Hedvigi M. To je síce pravda, Kaliňáková informácia o slinách však bola, slušne povedané, nepresná. Znalecký posudok z vyšetrovacieho spisu totiž nehovorí nič o slinách, ale len a len o zhode DNA. My sme sa oboznámili s tou listinou, ktorú som už uvádzal, tá je označená ako znalecký posudok. Pri tejto listine musíme konštatovať, že neobsahuje žiaden údaj o tom, že by pri vypracovaní tohto, nazvime to, nejakého odborného stanoviska, bolo možné konštatovať, že tam boli nájdené sliny ako biologický materiál. Hedvigina DNA sa tak pod známku a na lepiacu časť mohla pokojne dostať, tak ako to uviedla vo svojej výpovedi. Obyčajným dotykom rúk pri otváraní a opätovnom nalepení známky, alebo tak, že ju skoro 2 dni používala na miesto peňaženky. Ľudí zaujíma strašne tá známka, že jak sa mohla známka odlepiť. Ja to neviem. To bolo to v košu. Oni ti policajti povedali, že musíš im tú obálku dať tak, ako si im dostala? Áno. Čiže to je dôvod, prečo si tú známku dala? Jasné. Ja som chcela odovzdať tú obálku tak, ako som ju dostala, spolu so známkou, aby to vedeli zistiť, že kde to podali. Hedviginu verziu, že známku na obálku opätovne prilepila, však podľa polície vyvracia skutočnosť, že bola nalepená len raz. Na milimeter a miestotinu milimetra sedí pečiatka na tej, viete, keď kto je filatelista, vie, že je vždy opečiatkovaná známka. A tá pečiatka, ktorá tam je, sedí na stotinu milimetra presne, ak je to nalepené. Toto tvrdenie má však zatiaľ zásadnú slabinu. Je len tvrdením. Po vyšetrovacom spise sa totiž nenachádza taký znalecký posudok, z ktorého by minister uvedené mohol vyčítať. My sme tam nenašli akýkoľvek prác o tom, že by bolo skúmané, respektíve zistené, že známka, ktorá sa nachádza na obálke, bola lepená raz alebo viackrát. O tom, že všetky spôsoby vyšetrovateľov neboli naozaj vyberavé, svedčí aj to, že v rozpore so zákonom vyhotovili z výsluchu videozáznam. Prečo ťa zavolali na výsluch vlastne? Oni povedali, že chcú robiť Opoznanie. Áno, opoznanie. A že zadržali 2 chlapcov a že musím ísť na políciu. Možno, že sú oni, tí chlapci. A? Tam? A išli sme spolu a tam nikto nebol, takže nejaké opoznanie tam nebolo, len výsluch bol. No a počali ma. Že si ten výsluch natáčali, ty si o tom vedela, že si ho... Áno, videla som tú kameru. A ja som sa ich ešte spýtala, či to musí byť, lebo strašne nevedela som, že prečo ma natočia.
Na čo im to je? Čo ti povedali? Že jednoducho musia to robiť, že prečo mi to, že čo tak to je nič. Že čo mám proti kamere. Som mi povedala, že nechcem, aby som bola na kamere, ale že oni to musia robiť, to je vlastne nič. No a to, že Hedviga neklame, potvrdil aj minister vnútra. Podobne ako v ostatných prípadoch, polícia má všetky veci profesionálne spracované, celý výsluch je nahratý na videopáske v trvaní viac ako 5 a 3 čtvrte hodiny. Nie je vôbec žiadny problém, aby kedykoľvek orgány, ktoré môžu preveriť aj konanie polície, sa na to pozerali. Nie je vôbec žiadny problém, bude to zase len jeden z desiatky dôkazov, že niekto absolútne bezprecedentne klame. Tým, že oni vyhotovili obrazovo-zvukový záznam za podmienok, ktoré ste mi povedali, a tým, že ide o situáciu, ktorú trestný poriadok neupravuje, domnievam sa, že je možné vyhotoviť, policajt je oprávnený vyhotoviť takýto záznam len so súhlasom tej osoby, ktorej sa týka, pretože zasahuje do osobnostných práv a keďže nie je upravený, nevzťahuje sa na ňu tzv. Úradná licencia podľa občianskeho zákonníka, vždy sa vyžaduje súhlas a pri tom môžeme vychádzať aj z judikatúry Európskeho súdu pre ľudské práva v Štrasburgu, ktorý výslovne konštatoval vo viacerých prípadoch, že ak obvinenému svedkovi alebo ďalším osobám v rámci trestného konania počas úkonov boli vyhotovované bez ich súhlasu obrazovo-zvukové záznamy, a že jednoznačne ide o porušenie ich práva na súkromie. To, že spôsoby štátnych orgánov sa v politických kauzách vymknú z normálu, nie je žiadnou novinkou. Stačí si pripomenúť kauzy únosu syna prezidenta Michala Kováča, triptychu klaňania sa troch kráľov, smrti Roberta Remiáša či vyvlastňovania pôdy v prospech automobilky. Mocenské garnitúry sa menia, ale spôsoby zostávajú. Z príbehu Hedvigi Malinovej tak možno vyčítať aj to, že hoci tvrdenia štátnych orgánov dokázali presvedčiť mnohých, pochybnosti predsa len zostali. To, čo doteraz tvrdili, totiž nezodpovedá ani skutočnosti, ani vyšetrovaciemu spisu. Vtedy, keď sa ti to stalo, keby si vedela, čo ťa čaká potom, išla by si niekedy s tým na políciu? Nikdy, nie. Nie. Určite nie. Prečo? Tak ja už policajtom neverím.